Dajte mi taký nožík, ten ja chcem. I keď sa si musím kúpiť si. Sú to nejakí kidíci? Ne, nie sú. Ja som ho zabil, normálne. Oh yes. Takže čau, ja som Marvi a ako môžeš práve vidieť, stiahol som si Valorant. Čiže dneska uvidíš nejaké prvé pocity moje na túto hru a nejaké moje prvé gameplaye, čiže si zober popcorn alebo niečo fajné a poďme na to. Takže hneď ako prvé som práve najprv s kamarátom, on mi to nejak vysvetľoval a také veci a kúpil som si agenta a kúpil som si túto tu, Reinu, ktorá je tam je celkom dobrá, už som začal celkom hrať, ale o tom potom. No a môžeme ísť rovno hrať prvú hru. Ok, čiže hráme mapu Abyss. Tu som ešte ani nehral. Mám iba agenta. Aj táto je celkom dobrá, čo som si zobral. Táto, alebo táto Reina. Jet alebo Reina sú najlepšie, ale teraz si vezmem Reinu. Typka je dobrá. Sa vie aj healovať. Som v tejto hre strašne zlý a toto bude skôr také... Dá by sa povedať utrpenie. Pretože väčšinou keď hrám, čo som hral aj predtým, už tak dve hry, tak ja viac zomieram ako dávam killy, hej, čiže asi tak. A ak sa pýtate, prečo mám namiesto crosshairu červenú bodku, prečo som sa tak nastavil, kamarát mi to poradil, čiže vraj je to lepšie. Čiže jo, tak to bude. Niekedy som sa už naučil tutoriál, napríklad sa šprintuje s božíkom lepšie. A môj aim je fakt hrozný. Tá bodka je dobrá. Merci. A my sa touto pištolkou celkom dobre hrá, hej, čiže preto si stále beriem. Le ace, attends. Čo to robí? Ah, le ace. Oh. Je te laisse avancer, hein. T'as dit que tu faisais. Tu nabehnem. Frérot, j'ai plus de vie non plus. Hein. Čiže teraz nájdem to nejaká aura. A podľa mňa, že zomrem ešte. Pourquoi FaZe elle vient avec moi? Že niekto zomrel, čo tam ide. Musím tam ísť. O, ja sme sa vyhrali. OK, GG. Čiže my sme vlastne, ak som to pochopil teraz, atakery. A my musíme tú bombu, kde je, neviem, niekto ju zobral. Tú bombu musíme nechať vybuchnúť, hej? Dobre. Budem sa snažiť to nepokázať. Ako ste mohli vidieť, môj aim je fakt veľmi zlý. Keď som si to stiahol, že včera. A takisto som chcel povedať, že nebolo dlhšie video, pretože áno, som bol nachtypaný a nechcelo sa mi. Tak to rovno poviem. Čiže chcel som seba ospravedlniť, že už budú častejšie videá. Ja som dal kill. Ja som sa rovná heal. Oh yes, som dal kill. To je tak, možno nemám až taký zlý ten aim. Neviem, akým spôsobom mi celkom to ide. Podľa mňa. Kde bol ten typek? A to bol ten, čo bol minulé posledný.
Toto zbraň doma, sa to budem stále hrať. Tak ja som zistil, že keď nožík držím v ruke, tak idem rýchlejšie, čiže to je dobré vedieť. Le jeu de mots de merde. Takže, dobre. Oh no. Zatiaľ celkovo z Valorantu mám dojem celkom dobrý. Na konci ohodnotím túto hru, že ako sa mi hrala a či budem znova hrať čo najskôr budem, pretože ma to začína celkom baviť ináč. Negele. Aj keď sme práve prehrali. Prosím vezme rotačak, no. Ja som chcel tú bombu, nevadí. Toto je vraj dobrá zbraň, Vandal, mi povedal kamarát. Aj keď ja si možno predám. Ja si vezmem Spectre, pešte to som mal predtým. Chcem skúšať, keď tie zbrane rozabil. Ono. Čo to robí? Nie, ja som to zle hodil. Ale no! Každopádne teraz hrám Swift Play, čiže nie je to také dlhé. Táto hra je doslova krátka, keďže hrám Swift Play. Inak, čo som hral predtým, boli normálne a tie mali, že podľa mňa aj 10 minút, 20 minút jedna, hej? Čiže dosť podobné napríklad takému Fortniteu. Ak by ste sa pýtali, áno, ja som hral Fortnite, ale ma to prestalo baviť. Ale keď budete chcieť, môžem si ho znova zahrať. Len to by bolo, podľa mňa, by sa mi to veľmi lagovalo. Čo sa niekde skočím tam dole? Jak to, že ho to neoslepilo? Keď to defizím, tak sme vyhrali, ne? Yes. Easy. Yesy. Tak neviem, čo vtedy varili, ale nám nechali úplne v pohode defizím. Aha, oni to... Yes? Ne. Match point. Kamo, ešte dobré, ja mu to kúpim. Som dobrý človek. Teraz je myslím už posledný round. Koľko mám ešte stále? 250, no to už nie je dosť. Sheriff je. Som vždycky chcel vyskúšať. Ale to nie je však snajperka. Piu. Poď za mnou, poď. Kámo, ja som sa nevšimol. Oh yes. Skryť ma taký nožík, ten nechcem. I keď ja si musím kúpiť, si ne? No najskôr. Toto, ešte toto do maxu. Šimem toto a toto. Kam to bude, že kombo. Ja si nestiel ani vystreliť s tým šerifom. Tak je niekde tak, kde nie sú ostatní, že by som ich mohol tak posnajpiť. Aký tu typek je, no dobre, tak idem s ním. Oh yes. Kamu mohol som ho 3-krát netrafiť. Yes, tak to sme fakt super vyhrali. To sme mali aj predtým, ne? Skúsim ísť teraz iného agenta. Čo na Reynu, teraz skúsim ísť, že tohto tu. Sova, či jak sa volá. Čo chcel ísť? No, poviem tohto tu. To vyzerá celkom v pohode. Čo robia vlastne hablitky? Dobre.
A počkaj, to je také, že to označí niečo? Áno, je nový tento vec. OK, bude level 431. Tak. Nechcem nič, ale si to grindí. Neviem, čo to robím, tak si to kúpim aj dvakrát. Vôbec som za tohto typka v živote nehral. Aha, to je toto. Jaj. Aha, to je to, čo označuje. Dobre, to typek hral proti mne raz. Som to zasprejoval celé. Aha, čo robí? Kámo. Kúpim si toto. Nejaký dron. Kúpim si tento, bez typek tým hral dobre. Čo robí ten owl dron? Dobre, ja si rýchlo toto dám hneď, že by som tam mohol vystreliť. A dvakrát sa to môže bouncnúť, hej. Jak to tam? Tak, to som celkom dobre dal. Sú to nejakí kidíci? Ne, nie sú. Ja som ho zabil, normálne. Oh yes. Kde je bro, ja sa veľmi bojím. Čakaj nám ten dron, ne, ja tu mám vlastne mám dron. Dobre. Ale nie, kamo. Kamo, už ich ukáž. Oh no. Ok, sú tam typci, aspoň som videl. Skáde ma zabil. Tam pekne nechám pečne, ten typek vlastne kempí niekde úplne inde. Kámo. To by normálne mohla byť, že montáž mojich smrtí, ne? A to by nikto nepozeral asi, ne? Montáž mojich smrtí, oh yes. To je dobrý nápad, to niekedy spravím. Kámo, fakt som tu že sám? Kámo, ty si ma sklamal, braško. Čo ma bojím. Neviem preč radšej. Kámo, je úplne zlá z tejto hory. Mám si tohto typka kúpiť, ten je dobrý, ten sa dostal teleporto. O, zabij ho, kamo. Ale on to stihol plantnúť. Ok, dobre, brovary úplne. A bude strašne plná nervózny, lebo sa tak strieľa, jak šalen. No, nevadí. Tak som prehral. Oh yes. No ok, takže tejto hre Valorantu dávam celkovo 8 z 10 a tie 2 body strávam iba za to, že to proste neviem hrať, aj to za mňa ťažké. Čiže budem sa snažiť sa zlepšiť a to už bude z dnešného videa všetko a určite bude viac Valorant videí, to som si na 100% istý. A dajte like, odber a čau.